Tá najkrajšia. Veď aj ja! Neviem. Prestaň, Karinka, lebo ťa kopnem! Kedy? Nie, ja som z nás najkrajšia. Iba tak v snoch. Na rozdiel od teba mám manžela. Láska, vyzývam ťa na súboj. Dobre, Kávenka, odštartuj to. Boj, zbyťte sa, teda, byťte sa. Jo, môj kríž. Tak vidíš. Jaj, zdávam sa, vyhrala si. Vyhrala som. Kavičko v kaviarni. Najskôr mi pomôžte. Ja ti pomôžem. Jau, trafila si ma do nohy. A môžeme ísť. Ale Kavenka platí. Veď som vás už poslala. Čo ste, hluché? Nie. Tak už poďme.